ľudia u tohto nového videa a v dnešnom videu tu som zo Foxy Left, ahoj. Čaute. A dneska bude tu vlastne stavba a také. A budú tu aj zabíjačky. Práve tu prišiel nejaký cápek a dal mi tak ale dobre. A vlastne pôjdeme u nás doma a Foxy Left bude vlastne zabíjať. Takže porni sa domov, aby som tam mohol dať set home, lebo to? Ináč, keby ste sa pýtali, že prečo natáčam s fotokamerou, no tak to je z toho dôvodu, lebo som ladivý. Takže dostal. Daj mi to naspäť, to som ja získal, kámo. Ale tak daj mi to, ja mám tiež takú chatku. No dobre. Toto môžeš niekomu dať, kámo. Toto, tieto chlípky. Tak. Na bok, ja sa popúčiť, čo to je. No. No, to je to, čo Mama. Kámo, tak ty si urobil hrozne veľa týchto potionov. Ináč, keby to, no tak IP na tohoto servera. Hej, bebičku, pozri sa ešte do tejto hornej česty. Čo? Do tej hornej česty. Jo, kámo. Ináč, keby niečo, no tak IP-na je vo popisku videa, takže môžete sa potom pripojiť a mám 110. môžete nás tu aj vidieť niekedy, lebo my každý deň hráme však. Aha. A vlastne robíme také raidy, hej, také. Takže odložím si tu pár vecí. Inak, keby ste chceli. Tu máš jeden totem, nasaď si ho. Ja viem. A pozri sa, hitnem ho rukou a už mám preč totem. Ježiš, kámo, ja som vyšiel z fotoaparátu. Počkaj, ja to takto... Alebo keď či sa rukou do niečoho, tak nie. Takže, dámy a páni, stala sa taká menšia hybička, že som omylom vyšiel z fotoaparátu a ste videli vlastne moju plochu telefóna. Takže prepáčte, ale bude to vlastne strihnuté vo videu. A tak no. Vlastne tieto šalkery asi budeme vidieť tieto Insane Clans, nie? Môžeme popravdiť k ničomu. Pravde. Vlastne áno. Môžete do účlavy si zoberiem, aby sme nevyhodili ich. Tu sú tie. To nechápem, prečo k tomu pribalili. Veď tu každý hľadaný. To ty si tu položil? Alebo ja? Ja to som ja položil. No, myslíš, že pár dočkov? Mám pomaly plnú Ender chestku, plných... Hej, viete čo? Tieto šalkery odložíme a napíšte do komentárov, že či chcete giveaway alebo nie. Lebo toto sú docela dobré veci a my z Foxy kľudne toto urobíme. Dobre. Mám to.
Totem. Nechcem to ten, vole. Ty ma... Moja odpoveď je, tieto veci sú cenné, bro. Nie sú až tak cenné, kámo, sú to na hovno. Aj tak máme lepšie veci z toho táto. Iba Clan im dáme, iba ty Insane Clan im dáme. No, však to hovorím. Tieto my to nedáme nikomu. Len z týchto, počkaj. Len z týchto vám dáme, ok? Pre začiatočníka to je docela akože toto. Akože dosť dobré pre začiatočníka. To nikdy neviem. Takže tieto šalkery vám odložíme. Niko, odlož to nejak. Tieto šalkery, nie že prázdne, ale tie. Keď si... Ježišmarja, zase mi to vyšlo. Dobre, takže zase sa ospravedlňujem, že sa zase vyšlo zo vlastne toho fotoaparátu. Viete čo? Urobím toto. Tak. Dúfam, že to vidíte. Potom sa na to pozriem. No. Tie listy zase zoberieme. Zase bol výpadok vlastne aplikácie. Nie, čo sa stalo, ale tak tieto doučlavy tiež niekde daj, prosím ťa. Šišibe. Číslo je plné. Potrebujeme ďalšie týchto česty. No, vlastne. Pravda. Ježiš, vidím asi polku toho. Obrazu. Bloky. Mám to. Máš to. Túto doučlavu. Na čo mi bloky boli? Aby si vykraftil čestky. Ja čestky hovoríš. Lebo tu nemáme čestky. Nemám. Ale neviem, kde to dať, vola. A my tu nemáme crafting, vola. Máme, tu je crafting. Kde? Ja som nevidel. Ja som urobil ešte jeden crafting. Ach jo, ja som hlupák. Ináč, keď chcete sa pridať do našeho týmu, akože do našej basy, no tak ľudne vás zoberieme, ale nemôžete tu vlastne kradnúť veci. Lebo inak vás buď zabijeme, alebo vás vykopneme vlastne. Bro, nebudeme ich pridávať do base. Tak ale ak chcú. No. Alebo aspoň Musí byť minimálne polovička hlasov. Napíšte v komentári, že musí byť aspoň polovička hlasov v komentári, áno, aby sme pridávali. Minimálne polovička. Dobre. Vtedy chceme pridávať. Vlastne my tu už od včerajška sme toto postavili. Za jeden deň máme toľko veľa vecí, takých dobrých, takže... Pozri sa, tu máš a pozri sa na jeho durabilitu, nech vidia jeho durabilitu. Pozerajte na tú životnosť, brosky. Toto je unbreakable, ty vole, leginka. Hej? A mohol by si mi to vrátiť? Zase to vyšlo. Mám full armor, unbreakable. Zase to vyšlo z toho. A nie, s tým je... Skúsim to takto. No, dobre. Počkajte. Dobre.
Možno, že by toto video už mohlo aj končiť, takže ak sa vám toto video páčilo, dajte like odber a u ďalších videí ahoj! Ježiš, jak to mám vypnúť? Jaj, dobre,